Už 500 rokov stojí takto na jednom úbočí Hodruskej doliny starobilá klopačka, ale v úvodzovkách len 400 rokov sa z nej ozýval takýto zvuk. Ono je to vlastne veľmi stará tradícia, už nikto presne nevie, ako to celkom vzniklo, ale je to také veľmi typické pre túto banickú oblasť. Klopávalo sa prakticky pri všetkých možných príležitostiach, počínajúc tým klopaním na baňu, teda tým raným, ktorý sa zvolávali baníci do práce, cez teda nejaké poplašné v časoch nejakého tureckého nebezpečenstva. Dodnes sa klopáva pri pohreboch, no a vlastne napríklad aj pri požiaroch sa klopávalo, alebo pri nejakých slávnostných akciách. Je to vlastne v dnešnej dobe tá najstaršia klopačka, ktorú na Slovensku máme. Zostalo ich ešte zhruba 6 ďalších, ovšem naša hodúska je najstaršia. Je v nej hodinový stroj, ktorý je z roku 1611. To znamená, že má tiež 400 rokov, viac ako 400 rokov. Ciferníky, ktoré sú na nej, sú tiež pôvodné, je tam na nich napísaný dátum, aby som neklamal, 1797, to znamená, že má tiež vyše 200 rokov, tie ciferníky, ktoré tam sú pôvodné. Nie menej zaujímavou informáciou je, že táto poltisícročná stará dáma nebola nikdy zničená ani nevyhorela. A keďže má tento rok tak významné narodeniny, patrilo sa to aj patrične osláviť. Predstavili sa nám spevácky spevokol Štiavnica z Banskej Štiavnice, dychová hudba Hodrušanka a mnoho naučných vecí sa tam aj ľudia podozvedali. Som veľmi rád, že prišla aj široká verejnosť. A pri tejto príležitosti bola odhalená pamätná tabula na tejto klopačke, ktorú venovala Bansko-Štiavnicko-Hodruský banický spolok. Toto občianske združenie, ktoré funguje od roku 1992, si dáva od prvopočiatku za úlohu obnovovanie a udržiavanie starých banických a akademických tradícií, ale aj technických pamiatok. Sme sa zamerali aj na označovanie objektov a významných osobností pamätnými tabuľami. Týchto pamätných tabulí sme len v Banskej Štiavnici už osadili ako banický spolok vyše 30. Jednak sme zviditeľnili tým osobnosti bývalej banickej akadémie profesorov. Potom sme poznačovali tie budovy banickej akadémie, ktoré predtým nemali žiadne označenie. Napríklad, čo sú tie budovy ako v terajšej botanickej záhrade, tak sme tie budovy tiež označili tabuľami, že keď ten turista príde, tak vie, že to bola budova banského odboru alebo že to bola budova chemických laboratórií. A tak pri tomto významnom jubileu dostala svoju pamätnú tabuľu aj Hodružská klopačka. Samozrejme, ako sa patrí pri takýchto oslavách, nechýbali spomienky na jej históriu, básničky či banické piesne. A v piatkový podvečer sa všetci rozchádzali so sľubom starostu, že sa tam takto opäť stretnú všetci o ďalších 500 rokov. Maj, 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 maj